Jeseň je obdobím plným farieb a do takéhoto jesenného šatu sa odelo aj námestie Ľudovíta Štúra počas tradičného jesenného jarmoku. V piatok 11. a v sobotu 12. októbra na všetkých čakali jarmočníci s najrôznejším tovarom a samozrejme nesmel chýbať ani pestrý kultúrny program. Nechýbali vystúpenia detí zo základnej umeleckej školy Desidera Kardoša, tanečného štúdia Muzeta, súkromnej základnej umeleckej školy Arts Academy, Centra voľného času či Gypsy Čokoládok. Bánovská mládež nám roztancovala úvod jarmoku a oficiálneho otvorenia sa ujal primátor mesta, tentokrát spolu s rodinou Sabovou a malým Myškom. Teším sa takému záujmu obyvateľov, lebo pre nich to vlastne robíme. Tá tradícia tu bola už pred niekoľkými rokmi začatá, ale my sa snažíme to zveladiť a dávať tomu aj nejakú myšlienku. Dnes toto podujatie spojili otvorenie tohto podujatia s dobročinnou myšlienkou, pomoc mladej rodine z Horných Hozoroviec, rodine Sabovým, ktorí majú neľahký osud pri dvoch deťoch, kde synček Myško má závažnú formu epilepsie a poprosili sme občanov, aby sa spojili v jedno tejto myšlienke a podporili ich, ak je to možné finančne, na ich transparentný účet, ktorý majú otvorený v banke, prípadne cez QR kód je možnosť poslať podporu týmto mladým ľuďom. Ja osobne som túto myšlienku veľmi rád privítal, pretože sám som človek, ktorý sa snaží byť viac sociálne cítiaci a tá podpora z mojej strany bola okamžitá, keď prišli na úrad s takouto myšlienkou, či takéto niečo podporíme ako ja, ako osoba alebo ako mesto. Teším sa, verím, že toto podujatie prinesie toto ovocie a som aj rád, že toľko Bánovčanov sem dnes prišlo, robíme to pre nich, počasie nám praje, takže verím, že aj piatok, aj sobota bude dobrá, že aj tí, čo tu predávajú, si na svoje prídu. Jesenná atmosféra láka už tradične všetkých najvyhľadávanejším artiklom. Správny jesenný jarmok sa totiž nezaobíde bez burčiaku. Napriek neskoršiemu termínu sa takýchto stánkov našlo hneď niekoľko, aj s veselými predávajúcimi. Dobrý burčak, veľmi dobrý burčak, z lásky robený, tacky nakrájanie, do super jedného kusa dreva. Má drevo s burčakom. Drevo? Burčak je, aby sa vypilo a drevo je na cibulku, aby doma gazdina plakala. Jaj, tak toto je. Stretnutie s priateľmi a jarmočná atmosféra skrátka patria k sebe. Každý rok chodievame, stretneme sa tu partia a dáme si burčak. Neviem, jedlo, kolotoče. A ešte? Zábava. A ešte? Tráviť čas s kamarátmi. Hlavne sme medzi ľuďmi, aj počasie zatiaľ praje. Takže príjemná atmosféra, ideme sa rozliadnuť a budeme vidieť, že čo, jak ďalej bude postupovať náš deň. Prišli sme sa len zabaviť hlavne, predovšetkým. No neviem, len tak sa poprichádza tá atmosféra. Viac ako 200 stánkov ponúklo opäť všetkým návštevníkom pestrú paletu ponúkaného tovaru. Našli ste tu všetko. Výrobky z dreva, kože, kovu, ale aj množstvo textilného tovaru ako zástery, vankúše, textilné hračky či teplé ponožky, ktoré sa na dlhé zimné večery jednoducho hodia. Ak ste hľadali drobnosti pod vianočný stromček, určite ste si prišli na svoje. A rovnako určite neodchádzali na prázdno ani gazdinky či maškrtníci. A to nie len tí na sladké. Okrem toho na všetkých čakali aj stánky s bohatým občerstvením a neodmysliteľne aj zábavná a adrenalinová časť jarmoku. Asi medovníky, také klasické jarmokové špeciality, cigánsku, burčiak, medovinu. Čo ja viem, kolotoče asi? Cukrovú vatu. A veľmi chutí. Kolotoče. Kolotoče sme prišli. Aj už ste boli?
Áno. Nám sa veľmi páči. Prišli sme s otcom sa pozrieť na tradičný banovský jarmok a veľmi sa nám tu páči. Čo vás tu aj niečo zaujalo, oslovilo? Zatiaľ sme len začali, ale pozeráme sa, prišli sme aj na program, tak budeme sa tešiť, čo deti nám majú čo ukázať. Asi všetko je tu pekné. A je niečo také, čo hľadáte? Asi nie, iba tak sa pozerám a tak. Niečo ochutnáť, nejaké kolotoče a tak? Kolotoče sú že fajn, spolužiačka ma presvedčila na jeden a ľúbilo sa mi to. Taká tradičná. Chodívate pravidelne? Áno, chodíme. A niečo kúpite? Určite áno, nejaké maličkosti, určite áno. Mne sa páči na jarmoku hlavne kolotoče a to jedlo, to, čo tu je výborné, zemiaky na špajdli a čuros, to bolo výborné minulý rok, ale tento rok to tu bohužiaľ není. A tebe? No mne tiež to, že tu vystupujú muzeta a ďalšie a jedlo a tie kolotoče. Nehľadám, len sa chodím pozerať a hlavne na kolotoče. Musia byť, že? Musia byť, to musia byť. Tešíš sa, že? Tešíme sa, že niečo také a že nám počasie praje. Takže... A niečo pozriete, kúpite? Pozrieme, kúpime určite. Ako pozerať môže aj po klobáskach, ale kúpime určite. Áno, a na východe máte aké jarmoky? Podobné tým našim? No to také, hej. To na jedno kopito. Áno, čo nesmie na jarmoku chýbať? Východniarskom či takomto našom banovskom? Tá burčak, nie. A ja chodím pri lakomasem, občerstvenie, kolotoče. Aj toto super, každý rok som tu. A teba? Tiež to tu je dobre, fajn, aj tie kolotoče, vynikajúce. Čo si tu videl, čo ťa tu zaujalo? Povedz kolotoče. Áno. Na tieto jarmoky sa oplatí chodiť, lebo dajú sa tu nájsť aj výborné produkty, čo sa vyrábajú doma, ale zároveň tu je aj sranda na kolotočoch. Pozývaš každého? Áno, určite, oplatí sa to. Aj tento rok nechýbali zaujímavé remeselné stánky. Niektoré sme mohli vidieť už počas minulých jarmočných dní, ale nechýbali ani noví remeselníci. Je to všetko moja vlastná tvorba. Recyklujem, dá sa povedať, všetky bicyklové súčasky, ktoré sa vyhadzujú v bežnom obchode. A robím všetko z toho, čo napríklad všetko, zo všetkého nového začne, zo všetkého starého začne niečo nové. Vždycky niečo vytvorím, proste dávam druhú šancu vecam. Či sú to lyže, či sú to, ja neviem, golfové loptičky. Čo tak najviac ľuďom tak imponuje, že možno, že o čo majú tak záujem? Pretože je to rôzneho druhu. Dámy si kupujú náušničky, mám tu okolo 200 kusov, každá iná. Každá je, napríklad toto je vyrobené z bicyklových duší, toto je vyrobené z platní, zo starých, z filmov, so špicou. Proste sú to veci, ktoré sú unikátne. Prišla som zo Skalice a ponúkam vlastne vlastnoručné výrobky, textilné výrobky z lanoviny, z pravej lanoviny, z konopnej látky, z ražnej, kombinujem aj riflovinu z lanovinu, ponúkam aj výrobky, produkty z dvora, ktoré sama vyrábam, marmelády, rôzne sirupy, sušené ovocie, bylinky. Bylinkám sa venujem, mám takú vynikajúcu zmes, 24 byliniek v jednom balení. Majú ľudia takéto veci, prírodné produkty záujem? Momentálne áno, je teraz takový trend, že ľudia veľmi radi nakupujú a berú si moje výrobky, hlavne teraz tie lanoviny, aj do zahraničia. Jarmok nie je len o nakupovaní, ale aj o zábave. O tú tohtoročnú sa postarali nielen už spomínané detské talenty, ale aj obľúbená dvojica zabávačov a imitátorov Robo Kaiser a Peter Armstrong Ondria, ktorí návštevníkom spestrili piatkové popoludnie. Tak pozdravujem všetkých Banovčanov, som veľmi rád, že konečne po 27 rokoch mojej kariéry som aj Banovci a na doskách, ktoré znamenajú svet, som mohol zaspievať pre vás všetkých. Takže a čo sa týka tých krásnych akcií, ktoré sú tie trhy, boli úžasné, ale ste boli fantastickí, ste spolupracovali a ste boli nádherný a verím tomu, že sa niekedy ešte tu stretieme, že prídem, že ma pozviete. Keď človek príde na jarmok, tak tam príde zrejme s tým úmyslom, že sa tam idem uvoľniť, proste zabaviť sa, niečo si vypiť, niečo dobre zajesť a tak ďalej. Takže už tam ide taký uvoľnený. A potom pri tých našich vystúpeniach na týchto jarmočných akciách je to z tých ľudí cítiť skrátka. Tešíme sa z toho, že tie reakcie sú veľmi dobré a tak tomu bolo aj Banovci. Opäť Banovci nesklamali, no čo mám povedať?
sa chce, Burčáca, Ligoce, nech žijú Vánoce. A golášik, pivečko, našim holkám vínečko, hudba tá neznamná, náhotová nirvána. A občan si spokojne svihovičku stíska, celý tým v Vánociach odrá do stíska. Piatkový večer na ľudovú nôtu všetkým spestrilo aj zoskupenie Furt Dačo. Sobotné popoludne sme si užili aj v spoločnosti novovzniknutej kapely Klik, zloženej z bývalých a súčasných gymnazistov. Hudobnou bodkou jarmoku bola tento rok nová stopa z nedalekej Bojnej. Štvorica Adam, Jakub, Martin a Matúš rozprúdili návštevníkov folkpopovou hudbou, či už vlastnou tvorbou, alebo aranžmánmi známych piesní. Je to pre nás zaujímavá akcia väčšinou, lebo sa specializujeme na tieto hodinové vystúpenia a chodívame väčšinou na dni obce, nejaké slávnosti, hody, trhy, ako ste mali aj teraz dnes, takže takéto akcie väčšinou hrávame. Na Banovské publikum, tam sme veľmi spokojní, ľudia spolupracovali, aj si zaspievali, takže my sme iba veľmi radi, že ste nás oslovili a že sme tu mohli dnes byť. Aj jesenný bánovský jarmok sme samozrejme zakončili bohatou tombolou. Na všetkých, ktorí si zakúpili tombolové lístky, čakali zaujímavé a zväčša chutné ceny. Víťaz hlavnej ceny si tento rok odniesol výriuku, takže ho čaká príjemný relax. Napriek pokročilému mesiacu sa na Bánovskom námestí ešte do konca roka na zopár podujatiach stretneme. Už čoskoro sa dozviete viac.